Ahojte. Ahojte. My sme Maliny Jam. Presne tak. Ja som Miňo. A ja som Paťo. Všetkých vás pozývame sledovať našu reláciu, ktorá sa volá Maliny Jamológia. Je to relácia o zvieratkách, o rastlinkách, o krásach našej slovenskej prírody. V našej relácii stretnete veľa zaujímavých hostí. Preto sledujte Maliny Jamológiu na... No na najobľúbenejšej detskej televízii. Jojko, tešíme sa na vás. A nezabúdajte, že? Maliny sú najvác.